Táto teta nevie, ako stoja figurky v základnom postavení? Ale vie, veľš, toto sú Fischerové šaty, vieš, to sa hrá trošku inak. Toto sú asi úplne začiatočníci. No, Šachulko, úplne začiatočníci a ja mám zatiaľ len pol hodíka. Ale teraz som vyhral, mám pajal. Tak do šachovania, Šachko, nech sa ti darí. Thank you.
jsem koukal. Co mají s námi? Kocky byly hodně než 4-4.